Zdravím ťa. Takže práve s Dorkou tu navenčíme. A ideme sa prejsť trošku, nech sa psi uklonia, lebo je 15.16 a do 5.00 máme čas, keďže niektorí ľudia budú meškať, nakoľko sa v zapchách. A my sme tu prišli tak, aby sme všetko stihli. A aj tak tu nie sú všetci. No už si to pomaly plní sice, ale ideme sa radšej teraz ešte prejsť. Musím si zvyknúť na takúto zimu, ale som vybavená, aj gumáky som si pořídila. Pořídila? Také do minus 5 sú aj zateplené pekne s kožušinkou. Takže ja som pripravená na všetko. Takový český vokinkom tu máme my teďkom. Teďko, nebudeme rozumieť, víš? Lebo ja ako tu češtinu hodne obľúbujú. Máme tu na návštevu. Áno. Idi. Čo hovoríš na návštevu? Tešíš sa? Páči sa ti? Áno. Páči sa mu. Som dostala uchom po očiach. Takže tak toto tu máme zatiaľ. Je to tu fajn. Takže my sme práve s Dorkou boli na zoznamovačke. Dostali sme darčeky. Ukáž, kde máš darček. Ja som dostala od Sofy, čo má Jacka. A od Ivy. A máme také, akože fakt sú tie darčeky pekné. Ideme sa pozrieť, čo jednu. Samozrejme niečo pre psov asi, logicky. Ale som veľmi zvedavá. A tak, ideme to rozbaliť. A potom o 5 minút máme vlastne večeru Dorka. Takže musíme makať. Dobre. Budeš všetky jedlo fotiť, budeš Takže, tu je Danko. A momentálne sa tu stáva parkour. Aké si myslíte, že bude zajtra počasie? Predpoveď? Rovnaké jak dnes. Tuna? Zajtra bude, že 50 stupňov, dúfam. Dámy a páni, takto sa otvárajú okna, keď ste nízky a ste na kempe. OK, bežte. Tak dobré ráno, ahojte. Dneska máme veľmi pekné počasie, svieti slnko. A je krásna bloha. Konečne neprší. A práve sa chystáme na raňajky, potom máme od 10. agendy do 12. Máme menšiu pauzičku,
Potom máme s Ibuškom medvedicinky. A potom noci sa pojím asi aj teraz na kopec. K vode trošičku. A budeme pozerať na ostatné krajiny. Mobilové závislačky. Tak dávaš to v Takže, také máš pocity. Že pes mi zachraňoval na parkore riť 90% času. A čo sa ide teraz, ja čo ideme robiť teraz? Idem si umyť psa. Uh-huh. Utrieť ho a zabaliť do perinky. Nech mi odpustí, že musel byť vonku v daždi. A na úplný záver tábora sme mali Rally Dog Dance. S Dorotkou sme si sa skončili na poslednom mieste, ale užili sme si to. A toto by bolo pre toto video všetko. Tak dúfam, že sa vám páčilo a my sa vidíme zase o rok. Ahojte!